Okay. Čaute ľudia, vítam vás už z tohto videa. Dneska si tu máme špeciálik za 20 operátorov, tak ďakujeme. Bohužiaľ toto video už točím na 4. krát. Kvôli tomu, že nám to YouTube nedovolil, kvôli tomu, že sme používali pesničku Edrčena. Však Blesk. Áno, ďakujem YouTube za túto utrpenie. Blesk už chcel mať hranolky však. Nie len hranolky. Aj hamburger. Kofola. Áno, kofola. Už sme mali ležať na nehávke. O 6, áno, o 6 už máš spať dnes. Mačka. Ďakujem. Ja ako vždy na prvý pokus, neviem čím to je. Minule si to dal na prvý pokus a ešte predtým sme to nemohli. Tak, tu je trezor a tuto sú prazuretie. A pokračovanie v kostole. V kostole tuto. Vidíte? Blesku už chystal žebřík, alebo rebrík. Tuto prídeme k tomuto. Mne sa páči, to nevysím prekladne. Teším sa na výzvanie. Dobre, teraz ideme hore. Poďme na dolu. Rebrík. Tu nemusíte mať rebrík, len keby ste boli nešikovní ako, no. Aha. Ako my, tak. No ako mne sa zloskačí na tablete. Zle. Posun to. No, ideál. Tak, potom vidíte na kost. Kost. Mňa to odhadzuje. Zober ma. Dobre. Bež. Dáme si tu rebrík. Dej to tu. Teraz tak, to som ho dal tak na šikovne. No. Dokiaľ zoberš ma? Jak? Neviem, nejako ma zober. Jej. A odtiaľ to ma zobereš? Neviem. Hej. Jej, a tuto, daj ma dole. Tuto šipku, zoberte tie pozore a potom ich pustíte a kliknete na to. Potom idete naspäť do kostola. Blesk. Reklama nie. Prídete a pozore si dáte a si to klikneme, nie? A funguje, a teraz sme tu obidve. A sme tady. A ako ďalej neviem, asi krásne výhľad. Tak a teraz ideme do vyvola ducha, rýchlo, lebo nestíhame. Mne to dal inú pesničku. Toto není od Elise, to je od Minišu. A toto je dobré. Prečo to neurobíš video? Ono je dal short. Ako mačka v odchod, tady chápem. Behám skateboardom. Pustíš pesničku, prosím ťa, Blesku. Jakú preložím? Od Elise, počkaj. No tak si to najdi. A ja ťa zať medzi tým nepustím. No tak, no ja to vezmem. Nemáme profesionálne vybavenie. Golden. Dobre, a zapamätajte si tento znak, čo ste teraz videli.
Tak sa tam vrátime. Tak, a tuto, keď na to kliknete, tak vám to zahorí. No, až dáme aspoň 30 odberateľov. Tak vymyslíme vlastný song. Čiže by srandu blesku. Čo? Nie, nemyslím. Vieš vložiť text do hudby, teda hudbu do textu, alebo nie ako tak. Vieš to naspievať tak, aby nás to nedávalo, že máme hlas ako malé decka. To už je problém budúceho ja. Deska, myslíš? Dobre, ešte bude knižnici. Nie v múzeum. Múzeum je práve v knižnici. A ty budeš mať knihu. A nepotrebujem tú knihu. Pár blesku. Blesku. To vyťahnem pištoľ. Hodný blesk. Ja už tú knižku mám. Zlý blesk. Takže vidíš, čo ťa za to čaká? Nie. Taser alebo zbraň. Čo? Taser alebo zbraň. Môžem si vybrať aj jedno? No tak, čo? Tak, ideme do múzea, bo vyťahnem aj taser. Tuto. No to kde zmizlo? Veď teraz tu bolo ešte múzeum. Teraz keď sme točili video, ach jaj, tak tu keby bolo to, tak tu by bolo to smutké. A tu by bolo to, a k tomu by ste prešli, áno by to zahorelo. Ach jaj. Takže dneska je vyvolaný tucha nebude, takže žiaden infarkt, ach jaj. Proč? Ale bolo to tu. Áno, teraz, keď sme sa išli skontrolovať, tak to tu bolo. Potom sme odišli ku môjmu domu. Poďme sa tu na Starbucks. Poďme tvoj dom teraz, nie? Ach jaj. Tak teraz ešte dáme bleskovú skríšu a potom dáme... Pamätáte si ten znak, dúfam, kvôli tomu, že bude potrebný však blesk. Jasné. To aj tak neviem, na čo to je. Vítaj, nuby. Haha, prvá. Kde to je? Rebrík vyťahuj. Ja už mám. A tuto ho polož. Tuto, aby k tomu slabo bielému úplne. To som nevypočítala. Nevypočíta. Čakám. Ja, mama mia. Na čo čakáš? Ja už som bola hore. Ja tu žiadny rebrík nevidím. Dobre, ja som ho položila, nechce potom hore. No poď. Tak a tuto je ten nejaký drahokam a tu je tiež nejaký drahokam. Keď nemáme na čo. Aj keď podľa mňa súvisí s tým pozorný. Lebo som úplne... Blesk, chceš pohľadkať? Nie. Pohľadkať, nie poškrabať. Dobre. No. Dobre, a teraz ideme ešte, vieš kde? Ale prvé ideme, vieš na čo? Jaj! Myslíš do... Hej, na obed. Konečne. Konečne sa mi to video vyšlo. Končí sa video, koniec. Áno, určite ukončené je. Dobrý deň. Počkajte tu. Dobrý deň, dáme tu zmekáč. Very open. Vieš Vieš o tom, že celý čas točím? Nie, to teraz ma ňuchotýra pomoc. Dobre, dnesku poď, ideme ukázať tú tajnú skríšu, nie?
že musím dojsť McDonald's. Až jaj. No dobre, poď. Počkaj, musím si ešte vybrať jednu vec. Sebou, len tak môže byť sám sebou, neviem, tomu viac. Kde je baterka? A ja to mám vedieť? Áno. Nebola si na lesáku? Ne. Počkaj, pod dvojitým bicyklom. Ok. Aspoň nemusím šoferovať. Lebo, vieš, ako by to dopadlo. Že ťa umlátim ostu. Nie len tak. Netrafila som. Nie len tak, ale no, skočili by sme v kontajneri. Vieme, jak to skončilo minule, že ťa zrazil vlak? A to sa nič nemohol, že dobře. A že si ukradla auto? No tak potom to už nikto by nemal vedieť. Tuto je ten znak, ako ten znak, a ako ten je taký v tej nemocnici. A tuto sú ešte nejaké tlačítka, prichádzame na čo je to, ale niečo sme fakt super našli, však v blesku. Veľmi. Tuto, keď pôjdeme, tu je proste, Tie steny vyzerajú presne ako v tej nemocnici. áno tiež, tuto je proste tajný východ, neviem či je taký tajný teraz už, tajný východ proste, že ja idem kde von, tuto naspäť doma a ešte v blesku chystaje rebrík. A tuto je, Aj tu. ja viem aj kde ho chceme sadať, tu sú proste káble, je stena, to je hora, niekde do hora, tu sa rimovalo a tam niekde na kraji. Dokiaľ stopni sa to, nesmiem. Tak, nikto to nepočul. Justo, prosím, už nie. Nie, ja to už nechcem štvrtýkrát natáčať. Ja neviem, ja čo mám pustiť? To nie je od Míšu, od hocikoho. Neviem, to s tým odveriť napríklad Overview. Alebo kľudne vám aj Ňufo môže zaspievať. Myslíš na tej obrazovky, kde zním ako malé decko? Chceš zobrať? Prvýkrát v živote, keď mám tu počas? A tuto sa môžete napríklad schovať, ja neviem, pred kamerátom zoberete batoh som povedala, nie emócie. Batoh. Ja si urobím domeček! Desku, musím to ukázať neskôr, ja ti to nebudem dívať. Ja? A použijem ti tam ten tvoj krásny toto dužovú vec. Čo? Uvidíš. Aha. Tak a položíme to... Nie klietku! To je pre teba však. To je pre teba. Pozri, čo som ti ja postavila, čo si ty nepostavila. Tak mám pre teba lepší domček. No ukáž. Čakaj. No, to. To je pre teba však, toto je pre mňa. Ale ja som tam nemal prav. No veď, ale ty si menšia, aj keď si väčšia, ale si menšia. No a takto si môžete presne schovať pred kamarátom. Takže toto je asi koniec. Toto je koniec videa. Lebo si viete tejto skoršia, tí, ktorí to nevidia. Toto je asi koniec videa a zatiaľ čau. Ahoj!